Ahojte, toto je medzi riadkami číslo 5. Práve sa s celou rodinou nachádzam na ceste do Trnavy, ktorá je mojim svojím spôsobom srdcovým miestom. Strávil som tam niekoľko rokov na vysokej škole. Moja Hanka tam takisto študovala rovno dve vysoké školy. A je tam super župan, je tam super primátor a okrem iného tam naša kamarátka Mirka a mnoho ďalších jej kamarátov a kamarátiek organizujú super trh, ktorý sa volá Trnavský rýnek. A presne tam teraz ideme. Chlapci sa už tešia, že budú vidieť divadielko pre deti. My si pozrieme niečo dobré, možno aj na oblečenie. Je tam kopec dobrého jedla a pitia. Takže na pozadí Trnavského rýnku si dnes pozrieme a povieme, čo zaujímavé sa za posledných dní stalo a možno, že aj čo sa dá čítať medzi riadkami. Hanka mi povedala, že prvý vstup máme spraviť tu. Prečo máme prvý vstup spraviť tu, Hanka? To je jaká zákerná otázka. No lebo sa mi páči tento priestor, ako ho spravili a aké nádherné miesto na prednášky, koncerty, umenie, kultúru tu vzniklo. Keďže som sa chodila do školy, tak presne niečo takéto som postradala a páči sa mi, že to tu vzniklo. Nádvorie, priestor súčasnej kultúry, je do veľkej miery dielom nášho bratislavského kandidáta na župana Matúša Vala. On do veľkej miery zodpovedá za to, ako to tu dnes vyzerá. Rastliny, zeleň, obrovské črepníky, pekné materiály, výborný priestor. A aj na takomto priestore vidno, ako by jedného dňa mohla na mnohých miestach vyzerať Bratislava, keby to ovplyvňoval človek s takým dobrým okom. A samozrejme, nebolo by to možné bez peňazí. Tu zase zohráva významnú úlohu rodina Trnkovcov, ktorí do tohto priestoru zainvestovali nemalé prostriedky a prispeli tak ku kultúrnejšej Trnave. Čo z tohto čítať medzi riadkami? Snáď sa už končí doba, kedy žraloci a rôzni developeri sa snažili z každého metra štvorcového vytrieskať čo najskôr, čo najviac peňazí. Je dobré, že aj ľudia, ktorí sú v súkromnej sfére, majú na to prostriedky, investujú do priestorov ako je tento, ktoré zušľachtujú mesto, zušľachtujú komunity a vytvárajú pridanú hodnotu aj pre kultúru a umenie. Na Trnavskom rinku som stretol super mladú umelkyňu, maliarku Dominiku a absolventa Mladých pušiek prvého ročníka. To bol program, ktorý mal podporovať mladé talenty v podnikaní a startupy. Juraja, čau. Tak, čaute. Čo hovoríte na Trnavský rímek? Ja toto milujem. Trnava je moje rodné mesto, takže je to prirodzené, že sa sem hrozne rada vraciam. A miestna komunita je jedna z tých najinšpiratívnejších a najkultivovanejších, takže odporúčam každému prísť na Trnavský rýnek. Super. Juraj, ty si s čím prišiel? No ja som tiež rodený Trnavčan, hoci celý život bývam v Smoleniciach a teraz už som v Prahe.
ale vždy, keď sa vrátim do Trnavy, tak vidím, akým neuveriteľným spôsobom sa to mesto posúva za posledné roky, že tá komunita veľmi žije a v podstate ten trnavský rynek je takým živým dôkazom toho, že ako sa to mesto vyvíja, ako ľudia sa tu na seba vedia usmievať. A je super, príďte do Trnavy. Trnava je veľmi fajn mesto a všetkých tu pozývam. Prezentujem žurnál. Žurnál je taký minimalistický diár, ktorý sme spravili s kamošom tiež z programu Young Guns. A podstatou tohto diáru je, že na rozdiel od iných diárov obsahuje aj prvú časť, kde si viete stanoviť dlhodobejšiu víziu a na základe tejto vízie si potom stanovovať nejaké krátkodobejšie ciele a efektívnejšie fungovať, dokončovať úlohy a plánovať. Dobre, a darí sa? Majú záujem ľudia? Dneska je to super, ľudia to poznajú, je tu veľa ľudí, ktorí chodí, že už žurnál aj majú, že si ho kúpili teraz online, keďže sme rozbehli predaj, takže je to štvrtá verzia, ľudia to poznajú, takže je to super. Super, držím palce aj tebe, aj mladým puškám po celom Slovensku a svete. Čaute. Čau. Počkaj ešte Dominika. Ahojte. Čau, čau. Toto tu je môj kamarát, pouličný spisovateľ, ktorý sa vám teraz predstaví. Dobrý deň, priatelia, ja sa volám Peťo Sorát a napísal som dve knižky. Toto je moja prvotina, to je Pouličný diviak, kde opisujem svoje zážitky z prostredia Bratislavskej ulice. Je to taká ale veselá knižočka, lebo aj na tej ulici človek zažíva veľmi zaujímavé situácie. No a ja som sa od takéhoto pouličného spisovateľa odrazil troška vyššie. Pred týždňom som si vydal vlastným nákladom svoju krásnu druhú knižku, ktorá je tu. Vyzerá to ako také krásne severské krimi a je to lepšie ako hoci, ktorá severská detektívka. Vyzerá to ako pivová fľaša v lese. A je to, volá sa to Medzikniha, tu to otočím. Tí, ktorí chodíte na hrad Devín, tak spoznáte toto miesto v areáli hradu Devín. A táto knižka je o všeličom. Je to veľmi dobrá knižka, motivačná, veselá, inšpiračná a môžete ju kúpiť odo mňa osobne, napríklad na trhovisku Miletičova, kde chodím predávať. Tešilo ma. Jo. Takže ja síce teda nemôžem robiť reklamu, ale poviem vám takto, medzi riadkami. Mám veľmi rád, keď ľudia, ku ktorým ani osud nebol úplne žičlivý, sa dokážu s problémov, ktoré majú, vykopať a s vedomitou prácou a vytrvalosťou si zarobiť poctivo na živobytie a ešte pritom aj spraviť niečo zaujímavé a tvorivé. A tento pán je príkladom presne takéhoto niečo. Dobre, tešilo ma. Nech sa vám darí. Čaute. Tak, na rinku sme boli, všelikoho sme stretli a v momente, keď som si chcel sadnúť krajom niekde na lavičku a začať sa venovať aktuálnej politickej situácii, začalo pršať. Aj sme zmokli, mokri sme ako štence, tak teda k politike tuto v aute. Začala sa schôdza parlamentu a hneď na začiatku sme sa venovali v progresívnom Slovensku hlavne dvom témam, a to je školstvo a šafárenie na obrane. Čo ich spája je pliaga slovenskej politiky, teda SNS. Martin Dubeci ide veľmi intenzívne po krku ministrovi obrany a tomu, čo pácha pri nákupe obrnených vozidiel pre ministerstvo obrany. It's quite obvious that it's not only a national security issue for our politicians to, you know, deal with and to, you know, modernize our armed forces, but this is something like a political token that they are using in their dealings, which I consider, you know, not right. A ja som sa trošičku zahryzol do krku pani ministerky Lubijovej na ministerstve školstva. Ja na to používam taký obraz. Predstavte si, že máte auto, ktoré má motor a od toho motoru vedie 700 alebo 800 prevodných remeňov ku 700 alebo 800 párov rôznych kolies. Tie rôzne kolesa, to sú školy, ktoré sú na konci v tom systéme. Mm. Ten motor je ministerstvo školstva a to, čo a tie remene je to, čo teda ich spája, aj financovanie, niečo, áno, metodika, neviem čo. Niečo, čo voláme, že stredný manažment. Okay. A my sme sa doteraz venovali tomu motoru, už máme 4 alebo 5 verzií, ktoré tam môžeme dať a medzi tým nám odhnili, odpárali sme, prerezali sme a ukradli nám tie remene, ktoré sú medzi tým. Čo tým chcete povedať? A my sme teraz v situácii, že je úplne jedno, aký motor tam dáme,
A toto ja tvrdím pani ministerke, odkedy prišla na ten rezort. Ak ona nezavedie dobrý systém stredného manažmentu riadenia vzdelávania na Slovensku, to znamená tie prechodníky, tie ozubené kolesa, ktoré jej myšlienky z ministerstva majú doviesť až na tie školy. A to je tak, kto? To sú nejakí metodickí pracovníci ministerstva školstva alebo jeho organizácie? Áno, alebo predtým to boli školské odbory, ktoré potom prešli pod ministerstvo vnútra. Niečo z toho sú župy, ktoré riadia stredné školy. Niečo z toho sú priamo riadené organizácie ministerstva školstva, ktoré sa rozpadajú jedna po druhej. Juventa napríklad bola kedysi pomerne dobrá organizácia, dnes je na kolenách. Uh-huh. MPC, štátna školská inšpekcia, chvála Bohu, vďaka tomu, že má osvietené vedenie, teraz funguje celkom dobre, ale o mnohých iných organizáciách sa to nedá povedať. A čo týmto všetkým chcete povedať? Že je zbytočné robiť reformu? Alebo no, čo chcem povedať je, že aj to predstavenie reformy je stále iba predstieranie snahy o reálnu nápravu. Pani ministerka to buď vie a nechce povedať, alebo dokonca nevie, a to je už úplným zlyhaním na jej strany. Stredný manažment školstva je jednoducho neschopný a nemožný na aktiváciu. To znamená, je úplne jedno, s akou reformou pani ministerka teraz príde, nedokáže ju realizovať na úrovni jednotlivých škôl, lebo jej chýbajú strední manažéri, ktorí by ju na tie školy dokázali doviesť. Ukazuje sa, že na to, aby na Slovensku bolo lepšie, naozaj nie je potrebné vymeniť iba Smer. Treba vymeniť aj Smer, aj SNS a ak sa to bude dať, odstaviť aj všetkých ich nominantov a ľudí, ktorí sa tam pricicli na štátny cecok za posledných 10 rokov. Inak sa asi nedostaneme k tomu, aby sme veci začali hýbať správnym smerom. Či už sa pozrieme na obranu, alebo sa pozrieme na školstvo, alebo aj na pôdohospodárstvo, kde pani ministerka Matečná ide čeliť odvolávaniu, jednoznačne vidno, že nie len v Smere je chyba. Chyba je v celej tejto vláde a už sa nemôžeme pozerať na jednotlivé zákony a jednotlivé kroky. Jediné, čo môžeme robiť, je stále sa im pozerať na prsty, znepríjemňovať im život a čakať, kedy konečne dovládnu, aby po nich mohlo nastúpiť niečo lepšie, ideálne v spolupráci s Progresívnym Slovenskom. Tak to je pre dnes všetko. Ak sa vám páčil tento diel, alebo hoci ktorý predtým, dajte si subscribe, teda začnite odoberať tento kanál, lajknite toto video a v komentároch mi znovu môžete napísať, čo by ste chceli počuť na budúce. Čau!